Z Wolfsburgu prichádza novinka, ktorá vyplňa veľkostnú medzeru medzi Tiguanom a Tuaregom. Nazýva sa Tayron a v ďalšej časti vám predstavím novinky, ktoré toto druhé najväčšie SUV od Volkswagenu prináša. Nová je aj táto úchvatná farba Ultraviolet Metallic a predná časť sa nesie v dizajnovom jazyku najnovších modelov Volkswagen. Vozidlo je nakonfigurované v najvyššej možnej výbave Airline Limited a preto oba nárazníky zdobí masívna čierna mriežka. Vďaka novému svetelnému podpisu vpredu i vzadu v kombinácii s podsvietenými logami v noci ihneď rozpoznáte, že sa jedná o Volkswagen. Špičkou v rámci triedy sú svetlá IQ HD Matrix s 38400 LED diodami, čo v praxi znamená vysokú svietivosť v podobe dlhého a širokého svetelného kužela. Zadné svetlá sú vybavené OLED technológiou s efektnou 3D grafikou. Karoséria je oproti Tiguanu dlhšia o 23 cm a rázvor o 11,5 cm, čo znamená viac priestoru najmä pre zadných pasažierov. Aerodynamické novinky zabezpečujú vynikajúci koeficient odporu vzduchu iba 0,28, čo zvyšuje efektivitu pohonu. Dominantou interiéru je tento veľký 15-palcový dotykový displej, na ktorom beží infotainment MIB4 s integráciou ChatGPT. Sekunduje mu menší displej za volantom s funkciou Digital Cockpit Pro. No a skvelé sú tieto komfortno-športové sedadlá s funkciou 10-komorovej tlakovej masáže či funkciou automatického vyhrievania alebo ventilácie. Ahoj Ida. Zapni klimatizácii. Batožínový priestor ponúka objem 705 až 885 litrov v závislosti od pohonu. Pri 7-miestnej verzii je objem kufra 345 litrov a po sklopení zadných sedadiel až 2090 litrov. Druhý rad je sklopný v pomere 40-20-40, čo zvyšuje flexibilitu. Vďaka ťažnému zariadeniu zvládne Tayron potiahnuť až 2500 kg. Samozrejmosťou je balík asistenčných systémov Volkswagen IQ Drive s poloautonómnou jazdou. Pod kapotou sa nachádza osvedčený 2-litrový dízlový motor s výkonom 193 koní v kombinácii so 7-stupňovou prevodovkou DSG a pohonom všetkých kolies 4Motion. Jazdný zážitok zvyšujú adaptívne tlmiče DCC Pro s 2 ventilmi na tlmič, na riadenú reguláciu kompresie i odskoku. Ak by ste sa rozhodli pre plug-in hybridnú verziu Tayronu, určite vás poteší informácia, že ako jedna z mála na trhu ponúka rýchle DC nabíjanie, vďaka ktorému sa Tayron nabije iba za 26 minút. Ak vás nový Tayron zaujal, dohodnite si testovaciu jazdu v niektorom z dealerstiev Araver, buď v Trenčíne, Piešťanoch, Nitre alebo Nových Zámkoch. Prípadne sledujte web araver.sk, kde nájdete vždy všetko podstatné. Z mojej strany všetko, majte sa fajn, pekný deň.